Liptáktory už častokrát rozprával na rôznych podujatiach, takže má veľa čo povedať práve vám. Tak priatelia, ja som teda lekár, som obyčajný praktik, ku ktorému chodíte do ambulancie, máte každý svojho lekára. A chcem povedať, že my lekári vidíme, že je tu taká tragédia, zabili novinára a jeho priateľku. Ale my lekári vieme, že každý rok na Slovensku zomrie zbytočne 3 až 5 tisíc ľudí. Z vás, prečo sa takto novinári o tom nejak viacej nezaujímajú? Veď predsa vy ste rovnako hodnotní, ako je ten Janko Kuciak. A to je 3 až 5 tisíc oproti dvom. A to bol zločin. A toto je normálny, ako mierový život. Ľudia zbytočne zomrú v mierovom živote, lebo nefunguje zdravotníctvo. Chceme fungujúce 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 zdravotníctvo. Takže chceme fungujúce všetko. A čo potrebujeme na to, aby všetko fungovalo, aby Slovensko fungovalo? Potrebujeme mier a stabilitu. Chceme mier a stabilitu. My sme ako odborníci na zdravie, my sme lekári. My na to, aby sme sa vedeli o vás starať, potrebujeme, aby bol mier a stabilita. Takže ja vás teda vyzývam, všetkých občanov vyzývam, zabezpečte nám to, aby sme mohli byť v mieri, stabilite.